Je to festival kulinárskych špecialít. Keď si to niekto predstavuje, že je to varenie gulášu, tak týmto sme prešli. Máme tu špeciality z celého sveta. Mali sme tu už aj klokana, mali sme tu už bažantov, králikov a ragu nejaké. Sú tu všetky špeciality, ktoré sa dajú vymyslieť. Máme tu toho roku také dva družstva. Jedno je novinka. Oni tam robia nejaký guláš a druhí sú gačatskí pivkári, ktorí veľkú laťku nahodili asi. Robia tam takú cviklovú polievku s pyrohom. Zaujímavé to je na pohľad, uvidíme, jak to bude chučiť. Zaujímavosťou sú tiež pyrohy, ktoré sú plnené makovou plnkou, tvarohovou plnkou a zo slaného tam majú tekvicovú plnku. Celkovo všetky mužstva zase prišli s niečím, čo sa povyšuje a by som povedal, že dosť dobieha takú dobrú gastronómiu. Je tu 10 družstiev, tu máme takto pevne stanovené, lebo sme aj priestorovo limitovaní. Máme 3 ceny. Prvá cena je cena poroty. Máme 3 certifikovaných porodcov, ktorí chodia po týchto súťažiach. Kritériá sú v prvom rade hygiena, prezentácia, chuť, vyváženosť chuti, samozrejme nápad, aké jedlo ide sa váriť, technologická úprava. Druhá cena je cena družstiev. Tie si ochutnajú navzájom jedla a každé družstvo dá svoj zlatý kupón. A tretia je cena ľudu, takže si myslím, že čo sa týka objektivity, je to 100%. V tomto smere Ferčekovce a celá tá partia ľudí skutočne sú topka v rámci možno celého mesta, takže mňa to veľmi teší a už neviem, či to je dnes 5. alebo 6. ročník, kedy som sa rozhodol, že tedy budem tu chodiť so svojimi kamarátmi a zapojíme sa do tej súťaže vo varení tých rôznych jedál, takže naozaj klobúk dole pred ich aktivitami, lebo to vedia organizovať už, ako vylepšili všetko. Majú tu program aj pre rodiny, aj pre deti a ja si myslím, že je to o zábave, je to o stretávaní sa ľudí, takže naozaj som rád, že ma zobrali medzi seba aj po tejto stránke a že tu môžem prísť ako obyčajný jednoducho občan z tohto mesta, ktorý príde a zapojí sa do tejto aktivity. Ja som si pôvodne myslel, že to bude fazoľový guláš, ale nakoniec je to fazoľová polievka. A potom sme na poslednú chvíľu sa ešte rozhodli, že k tomu bude ešte taká ochutnávka vypečky. Čiže vlastne mäsko, trošku kapusty, kyslá uhorka s chlebíkom. No, hlasy sú veľmi dobré. To aj svedčí o tom, že už tí, ktorí prídu neskôr, o tej 3., 4., tak už pre nich to jedlo nie je, lebo podmienkou každého družstva je naváriť 20 litrov. A o jedné to musia mať pripravené, ak to začnú ľudia ochutnávať, tak sa to rýchlo zje. No je to dobre v tom, že sa ľudia stretnú, je to dobre v tom, že tí ľudia to berú športovo a chcú niečo ukázať. Samozrejme, tí kulinári, ktorí sú tu, myslím si, že tie recepty, ktoré majú, tak majú také svoje vymyslené a veľa ľudí to ocení podľa mňa.